Tento dom si zarobil stavebninami. Nie, on má všeličo rozbehnuté. Dobrý deň, brácho vás už čaká. Ahoj, Alenka, ahoj. Ako sa máš? Dobre vyzeráš. Ale ďakujem, bola som behať. Aha. Poďte ďalej, ďakujeme. Na terasu. Máte krásny dom. Ďakujem. Romči? Nazdár, a ťa vidím. A ja teba. A toto? Toto je náš dodino? Daj. A teraz? Teraz dve daj. Teda nechápem, že sa vidíme až teraz. Ja len takto. Som Gabo. Svokor týchto dvoch. Tak to máte veľké šťastie. Prosím, sadnite si. Dajte si limonádu, je fakt výborná. Recept mám od môjho kamoša z Tajska. Uh-huh. Je tam korenie, kokosové mlieko a vyšťavená marakuja. Fantastická, Miloš. Fantastická. Že? Uh-huh. Pán Miloš, my sme prišli kvôli tomu, že by sme mali záujem o kúpu firmy. Čože? Čo si to povedal? Čo som povedal? Pán Miloš? Ja som predsa Miloš. Pardon. No, daj! No, tak, a keďže sme si už konečne potýkali, tak sa nám bude aj lepšie jednať. Takže, vy chcete kúpiť stavebniny? Tak nie mi konkrétne, ale... Máme solidného kupcu, môžem sa za neho zaručiť. Hej. A? To bude Maco. Priniesol mi planty paradajok z východu. Teraz? No, vypestoval takú odrodu, že vraj do zimy ešte urodia. Maco? Maco, to je čarodejník a je fakt zabavný. Niekedy mu teda nič nerozumiem, lebo on hútorí. Ale však uvidíte. On priniesol planty... Až z východu? Jasné, on mi vždy niečo priniesie. Maco, nazdar! Maco, daj nejaký vtip. Parádne rozpráva vtipy. Ja sa vždy tak strašne zabavím. Daj! Treba to friško posadziť, bo to pokápe. Jasné, poďme, posadíme to. No, snáď to nejdeme sadiť s nimi. Mali ste si tú šnúru natiahnuť tak, aby to bolo v rade. Ako vojaci. A okolo tých palíc to len tak jemne viažte. To tento blázon je náš majiteľ. Pokoj, už sme kamoši, už je dobré. To znamená, že nám firmu predá za dobrú cenu, uvidíš. Tak, hotovo! Tá ešte jedna bedňa. Miloš, už je čas, musíme ísť. Áno, už idem. No počkaj. No ale veď sme sa ešte neporozprávali o predaji firmy. A čo tam narozprávame? Má ten váš kupec milión? Milión? No. A nie je to trošku priveľa? Tak moment, predám to iba za milión. Toľko potrebujem na nahrávacie štúdio. Tak čo? Bude ochotný toľko zaplatiť? No bude. Tak ho privedte. Ja už meškám na jogu. A keď budete odchádzať, tak len zabuchnite bráničku. Majte sa.